Osiakovej v Žuranoch. Chcem vám predstaviť knihu Julika Vala zverolekárka od Rebeky Johansson. Takto knižka vám povie o zvieratkách a aj sa dozviete nové veci. Je to o dievčatku, ktoré malo 10 rokov a bolo skoro zverolekárkou. Určite sa pýtate, že ako môže byť 10-ročné dievča zverolekárkou. Je to však jednoduché. Jej mama je zverolekárka a stále sleduje, ako pracuje a pomáha jej. Má veľmi rada zvieratka a má kamarátku Rebeku. A má škrečka, papagája, psa, mačku. Jej mama však jej nechcela dovoliť, aby mala nejakú miestnosť na opatrovanie zvieratiek. A Rebeke mamina nedovolila mať ani žiadne domáce zviera. Preto, keď raz išli väčšiť svoje zvieratá, pozreli sa a videli starý hotel pre zvieratka. Bol už zavretý a mali ho veľmi radi, tak si ho prenajali. A keď sa chcete dozvedieť viac, prečítajte túto knižku. Dovidenia.